Izabel z anglického M-Tailu začala chodiť do autoškoly ako 17-ročná a to bolo ešte v roku 1991. Počas 30 rokov absolvovala stovky hodín výcviku, vystriedala 7 inštruktorov, no vodičák stále nemá. Vždy, keď si sadne za volant, premkne ju hrôza. Najhoršie pocity prichádzajú, keď sa autom blíži ku kruhovému objazdu. Izabel sa začne potiť, triasť a potom sa rozplače. Niekedy dokonca stratí vedomie a rovno na sedadle vodiča odpadne. Citujem, keď precitnem, auto je odstavené na kraji cesty, pretože inštruktor musel prevziať volant, opisuje ona teda to z tej svojej patálie a dodáva, možno som v minulom živote zomrela pri havárii a to považujem za jediné vysvetlenie, že sa jej toto deje. No. To sa inak zvykne diať, taký ten strach, že vás to premkne, keď zrazu cítite tú zodpovednosť. Ale ja sa pamätám, ja som to zažíval a to je naozaj, keď som robil autoškolu a už boli záverečné skúšky, urobil som ten test a mali sme mať tú jazdu. A bol som tam spolu s jednou mojou známou a tá išla predo mnou. A tá nasadla do auta a neprešlo pár sekúnd a vystupuje z auta. Hovorím, že čo sa stalo? Ona hovorí, že ja som si sadla a hovorí, no tak môžeme ísť na to, nech sa páči. Tak hovorí, ja som naštartovala, som sa pohla a on že stop, zastavte, môžete rovno vystúpiť. Ona, čo sa stalo? Ona hovorí, no nepozreli ste sa do spätných týchto, vy nevidíte, že tam za nami, ver nami. A on, tak ma varovala, že prosím ťa, pozri sa do späťakov. Tak ja som sadol a jak som už bol vystresovaný, tak som išiel naštartovať, som pozeral tie späťaky, hej, pohol som sa. A rovnako ideme asi pár chvíľom, hovorím, dobre, zastavte, môžete vystúpiť. Hovorím, ale prečo, že však som sa pozrel do späťakov. On, pozri, ste sa pozreli, ale už jednu minútu ideme na ručnej brzde. Si sa sústredil. Ale tá chudera, čo teda nevie spraviť ten vodičak poriadne, tak ona sa upokojí, keď zostarne. Lebo ja som to je veľmi optimistické. Za volantom. Ja som to poznala jeden taký... Počítajme, 17-ročná v 91. to už není mladucha. Ešte, no ja som poznala jeden taký starší manželský pár, ktorý si ľúbil vypiť. Aj ona, aj on. A raz mi taká rozjarená tá dáma z toho manželského páru hovorila, že no ja to môjmu vždy hovorím, lebo oni si vypili aj v aute priamo. Mm-hmm. Ja môjmu mužovi hovorím vždy, že... To sa hovorí párová jazda, nie? Že vieš čo, keď šoféruješ, práve vtedy nepi. Lebo do niečoho narazíš a vyleješ mi koniak.